No dobre páni, takže nech sa páči, je to vaše. Kam teraz? Som na raste s 5 cestami. Ty si som unavený. Už sa teším, lebo ma čaká občerstvovačka. A už je po daždi. A dúfajme, že už ani ďalší nepríde.
neviem, čo mám vlastne povedať. Popílené stromy na ceste. Stáva sa mi to vždy na štarte, keď sa prebudím, keď mi niekto povie o nejakom závode a ja sa zobudím so štartovým číslom na hrudi a idem nejakú blbosť. Aké je toto? Vždycky je to podľa vzdialenosti. Takže pri niečom nad 100 km, tak je to niekde na 80. Keď je to kratšie, tak to prichádza výrazne skôr. Ale prichádza to vždy. Je to individuálne a ja tú radosť dosť často mávam až po behu. Už keď je potom. Ale väčšinou sa teším, keď sú pekné prostredie, pekné výhľady a keď zostaneš niekde v kopci zapichnutý s pavičkami, tak tam sú tie nádavky. Záleží na tom, aká je pohoda, fyzická, psychická. Niekedy to je po 20, niekedy po 40, niekedy vôbec. Dnes by to nemalo nastať vôbec. Nemám žiadny rituál, ale základ je byť včas na mieste štartu. Nemám rád, keď meškam. Takýto prežikov periem po takých. Manželka by ich rada vetrala hneď, by ich rada videla na smetisku, no ale tak oni sú v podstate na druhý deň schopné hneď ďalšieho behu, pokiaľ nie je príliš veľa plata. Kedy treba oprať, nestačí vyvetrať. No a chvála Bohu, jazdím autom na všetky preteky. Ale už sa mi stalo, že si odo mňa niekto odsadil. Ešte zatiaľ nie, lebo nechodím až tak naďaleko, väčšinou je to v týchto ľahkých okruhoch a keď sme nejaká partia, tak ideme autom a to smrdíme všetci potom. Tak to si nikto nevystúpil zatiaľ. Ešte nie, ale ja som sa dal prisadnúť si niekam.